Čau, moje meno je Franky a vítam vás u videa, ktoré sme vám slúbili, to z opery Lover Karazanu, takže poďme na to. Prvý možný event, ktorý si rozoberieme, je Beautiful Beast. Jedná sa o event, v ktorom máme 4 mobky, ktoré musíme zabiť. Doporučené poradí je Bablet, Luminor a potom Mrs. Caudrons, kde nakoniec sa aktivuje potom hlavný boss a tým je Cogglestone. Takže, ako som spomínal, najprv sa fokusuje Bablet. Je to taková metla, ktorá sa fixne na hráča na 12 sekúnd, takže hráč musí utekať. Pokiaľ by ho Bablet chytla, dostal by damage a blind na 4 sekundy. V takém prípade by si Bablet vybrala nový target hneď a nemusela by čekať 12 sekúnd. Keďže sa takto fixuje na hráču, tak sa doporučuje fokusovať tak prvú, aby sa zbytečne nebiehalo po celé miestnosti. Taktiež po miestnosti budú ohnivé plošky a keď cez ňu Bablet prejde, dostane buff a bude biehať o 250% rýchlejšie než klasicky. Keby náhodou, dá sa to aj dispelnúť, ale doporučujem, aby ľudia dávali bacha, kam biehajú a nebiehali cez plošky ohnivé. Další pán na holení je Luminor. To je ten, ktorý hádže tie ohnivé plošky na zem. Je to spell Burning Blaze, dá sa kikovať, ale hádže to permanentne na pozíciu hráča. Dôležitejší spell na kick je Heat Wave, obrovská AOE ploška do celého týmu. Absolútna priorita číslo 1, ktorú kastí každých 30 sekúnd počas celého fajtu. Počas sa bude celá miestnosť od ohňa, od Luminora. Vďaka tomu je to aj ďalšia mobka Mrs. Caudrons, ktorý kastí Soap Spray, ktorý dá menší damage do náhodného hráča, do ktorého to vykastí a zanechá to na hráčovi debuff Drenched. Človek, čo má tento debuff na sebe, chodí o 35% pomalší, ale dokáže čistiť ohnivé plošky na zemi bez toho, aby mu dali nejaký damage. Tým ich vlastne akéby uhasí. Takisto kastí každý 8-17 sekúnd spell Leftovers, ploška okolo neho, stačí odbehnúť a nestát tam. Po zabití všetkých troch sa finálny kotel Cogglestone aktivuje. Každých 30 sekúnd vykastí Kara Kazam, ktoré vyvolá dve mobky, aby mu asistovali. Najlepšie je to vyplošniť, než dojdu ďalšie atky, pretože počas sa začnú byť dosť aktívne a robiť hodne veľký bordel. Ďalej na tanka dáva Dent Armor, približne každých 15 sekúnd po vyvolaní prvého paku, takže navíc tank bude dostávať o 50% väčší damage na 8 sekúnd. Posledný spell, ktorý kastí, je Dinner Bell, ktorý buffne všetky atky okolo neho o 100% haste, takže další kick priorita číslo 1. To je k tomuto eventu všetko, co robí, takže pokiaľ sa dostanete až sem a správne všetko pohybujete, aby ste ho mieli v pohode prežiť, takže asi GG. Další event, ktorý si rozbereme, je Wicked. Jedná sa o bossa Elfíru a Galindru. Sú to dve čarodejky, ktoré majú šernuté HPčka, takže sa oplatí ich klívovať a držať pokopie. Tento event je jeden z tých jednoduchších, pretože nemá až tak moc mechanik, ale za to je tu jedna absolútne devastačná. Jedná sa o mechaniku Magic Magnificence spolu s Defy Gravity. Každých 45 sekúnd Galindra začne kástiť spell Magic Magnificence, ktorá sa nedá kiknúť, pretože počas kástenia je imuná. Po vykástení tohoto spellu dá absolútne masívny damage, ktorý by mal ikačknúť úplne všetkých, možno až na tanka, ktorý nestoja a neskočia do fialovej plošky na zemi Defy Gravity, ktorú kástí počas fajtu Elfíra. Frekvencia kástu Defy Gravity je cca 10 až 15 sekúnd, počas ktorého umístní dve malé fialové plošky na zem. Keď do toho človek skočí, dá mu to menší damage, vyhodí ho to do vzduchu a vyhne sa spellu Magic Magnificence. Takže je dôležité, aby každý hráč mal pri sebe jednu plošku a bol pripravený ju použiť počas kritického spellu. Okrem toho Galindra kastí na tanka spell Wondrous Radiance, je to dotka, ktorá keď vybuchne dá menší AOE damage, takže by tank mal stať trošku ďalej od miliček. Ešte upozorňujem, že Galindra sa netankuje, ale spamuje flashy bolty na random hráču. Elfíra je za to tankovateľná a kastí spell Dreary Bolt na tanka. Je to veľmi frekventovaný spell, takže sa neoplatí kikovať a je lepší sa nechávať kiky na flash bolty od Galindry. Okrem tohoto všetkého ešte navíc Elfíra kastí každých 35 sekúnd 3 atky, ktoré robia bordel a sťažujú fight. Najlepšie je ich dať na kopu, nejaký vtucnúť k sebi a hneď vyplošniť. Okrem toho, pod čarodejky nerobia už nic víc, je to jeden z tých jednoduchších eventov, pokiaľ nepočítame povinnosť skočiť do plošky. A tretím možným eventem je Westfall Story. V prvej fázi sa strídá levá strana s pirátama do púlky HP a potom pravá strana s murlokama do púlky HP. Pirátska strana v čele s Tokeny má kombo dvoch Firespellov, ktoré spraví vždy po sebe. Najprv vykastí Burning Leap Sweep, veľkú plošku okolo seba, ktorá keď niekoho trefí, tak dá dotku a stun.
Druhým spelem je Dashing Flame Gale, počas ktorého skočí na každého hráča a zanechá na tom mieste ohnivú plošku, takže z toho musí každý hráč hneď vybiehnúť a dávať si bacha, kde stojíte. Adky pri nej dávajú poison damage, takže ich dobre zabiť co najskôr, aby tam bylo o mechaniku menej. Po stáhnutí bossa na 50% sa strany vymenia. Na druhej strane v čele s Mgrublu a jej troma asistentama má hlavný spell Thunder Ritual. Je to dotka, ktorá po vypršaní dá plošný damage okolo sebia, takže je dôležité, aby mieli hráči rozestupy. Taktiež každých 23 sekúnd vyvolá Wash Away, veľké vlny, ktoré majú medzi sebou menší medzeru a hráč sa musí teda vyhýbať z obidvoch strán ľudí vlny, takže si na to dávať bacha. Medzi tým 3 adky kástia spell Bubble Blast na určitú pozíciu pred sebia. Väčšinu targetujú ranged DPS-ka, takže sa tomu treba vyhýbať, pretože to dáva dosť veľký damage a knockback. Tady je teraz zase lepšie zabiť všetky 3 adky co najskôr, aby sa o jednu mechaniku došlo. Po stáhnutí bossa na 50% sa obidve fáze spoja, nebudú tam síce už tí 3 adky, ktoré sme zabili, ale ostanú tu len bossové, takže ten pirát a ten murlock. Počas tohoto budú robiť všetky svoje spele zároveň. To znamená, že budeme musieť dávať bacha na všetky spele, čo dávali doteraz, takže ohnivé kombo u piráta, vlny u murlocka a ešte ak je mu dotky od toho murlocka. Tady je najlepší dať hero a Zergundy chcú najrychlejší, aby z toho nebol zbytečný absolútny chaos. A to by bolo všetko k opere v Lover Karazane. Dúfam, že sa vám video ľúbilo, zanechajte po prípade like, odbier a napíšte mi do komentáru, ak sa vám Season 4 ľúbi a či vám koncept starších dungeonov rotácie vyhovuje. Uvidíme sa v ďalšom videu a čau čau.